Ahojte, je 23. mája, my odlietame do španielskej Malagy. A sme v Malage, požičali sme si hneď na letisku takéto autičko, ideme sa niekam najesť a ideme na pláž. A našim prvým jedlom v Španielsku je burger, keďže ešte je málo hodín a nie je toho veľa ešte otvorené v Španielsku. Len takáto malá miestna reštaurácia. A toto už je náš prvý kontakt s plážou. Sme blízko letiska, asi 5 minút autom. Tam vzadu je mesto Malaga. Takto vyzerá pobrežie. Vlastne pobrežie sa ťahne aj týmto smerom. Aj mesto tam vzadu ešte pokračuje. Je máj a voda tu má takých, myslím, že ledva 18 stupňov. Takže kvôli studenej vode sme sa tu veľmi neokúpali, ale za to sme si tu poriadne oddychli po prelietanej noci. Teraz môžeme pokračovať ďalej na cestách. Tu za mnou je už mestská pláž Playa de Dilo. No, už sa nachádzame v oblasti, kde je veľa hotelov a reštaurácií a takáto pekná promenáda. Po promenáde sme prešli na plážu Poseidon, ktorá vyzerá takto a má aj sprchy. Keďže v Malage teraz koncom mája je ešte more strašne studené pre nás, presunuli sme sa do vnútrozemia ku jazeru Conde de Guadalhorce, ktoré vyzerá takto. Vidím, že sa tam ľudia aj kúpu, tak možno tu bude voda teplejšia. No, tu poblíž jazera je turistický chodník Caminito del Rey, ktorý bol v minulosti jeden z najťažších turistických chodníkov na svete. Časom to upravili, je to ľahšie, ale treba sa tam registrovať a rezervovať si vstup včas. A vlastne celý ten turistický chodník, ktorý v minulosti bol najťažší na svete, ide takto nejako, tam cez mosty, tunely v tých skalách a tam niekde do tej doliny. Snáď sa nám to zajtra podarí. Dobré ránko, my sme sa hneď ráno presunuli na štartovacie miesto Caminito del Rey. Je tu dosť veľa ľudí, tak snáď sa nám podarí zohnať nejaké lístky, aj bez rezervačky a ideme sa teraz na to pozrieť. Nám sa podarilo zohnať lístky na Caminito del Rey a ide sa na to. Tu už je začiatok treku, tu je naša skupinka. Začína sa to pri takejto elektrárni a pokračuje to tam do toho kaňonu. Celý tento trek by mal byť po takomto vysutom chodničku nad kaňon cez veľa tunelov a mostov, tak som zvedavý. A je to celkom akože aj výška tento chodníček. Riečka ide až tam dole. A pokračujeme tým, že schádzame nižšie a ideme ďalej. A tu začíname prvými tunelmi. Pri tomto kaňone ide aj železnica cez niekoľko tunelov. Tam ďalke vidíme, kde náš trek bude pokračovať, až tam do toho údolia. Teraz ideme dlho takou pasážou lesom po turistickom chodníku. No tu vedľa je kanál na vodu, ktorý je momentálne prázdny. A vidím, že tam ďalej zase začínajú vysuté chodníky v tých skalách. No teraz máme za sebou takýto príjemný chodníček lesom. Je to tu naozaj dosť komerčné. Lístok cez rezerváciu dopredu stojí 10 eur. A takto ako sme prišli my, že len skúsiť, či sa dá kúpiť, stojí s guidom 18 eur pre jednu osobu. Je to tu naozaj pekné.
fotogenické. A preto tie skupinky zastavujú, všade sa fotia. V praxi toto s tými turistami vyzerá na tých chodníkoch tak, že tvoria sa tu zápchy. Sem tam treba čakať, lebo tam sa skupinka fotí. Z také mosty sa tu prechádza rovno do tunelov. Rieka sa tu rozvodnieva dole už. Ešte takýto železničný most. A celé toto je akože fakt mega pekné. A to, že to niekedy bol jeden z najťažších trekov, tak bolo to tak, že pod týmto novým chodníkom je ešte ten starý. A ten starý vyzerá fakt dosť extrém. Tu sú ešte pozostatky z toho starého chodníka. A od roku 2000 je to dokonca lezecká oblasť a sú tu preistené cesty. A tam úplne hore je taká koncová lavička. Tu niekde. Na moste riadne fúka, ale skúsim vám to natočiť. Mostík sa riadne kýval, ale bolo to dobré. Ten pani za mnou mi stále kričala do ucha, že nemám zastavovať a mám ísť. Áno, to ešte dokonca do mikrofónu kričala. La civilización está llegando, significa que ya estamos cerquita del final. Pero bueno, me gustaría comentaros que a veces Týmto mostom sa to vlastne končí, kde sú tie chodníky a tam niekde dole by nás už mal vyzdvihnúť autobus. Ešte tu je jeden veľký most, vidím, ale ten už obchádzame. Tento most je vlastne ešte len vo výstavbe a bude otvorený nevieme kedy, ale vyzerá to, že už čoskoro. Tak a toto bol vlastne koniec najnáročnejšieho treku na svete, aj keď teraz to už je komerčné a úplne pohodičke sa to dalo prejsť. Ale môžem povedať, že bolo to naozaj pekné a celkom aj záživné. Škoda tých mega veľa ľudí, ale pohodička. Teraz sme sa ich už trošku zbavili, ale bolo to naozaj pekné. Nedarinka, bolo to pekné? Bolo to super. A takýmto preplneným autobusom sa vraciame naspäť na začiatok turistického chodníka. Ale bohužiaľ, tak je plný tento autobus, že nám nevyšlo miestečko na sedenie, preto sedíme len takto na schodíkoch. A po prejdení Caminito del Rey sme sa rozhodli, že sa presunieme trošku vyššie po pobreží, a to k Gibraltaru. A ideme sa pozrieť na Gibraltar, čo je vlastne najbližšie miesto európskej pevniny s africkou pevninou. Ešte pred úplným cipom Gibraltarského poloostrova sa zastavujeme na takej pláške, kde vlastne vidno už Gibraltarský prístav, aj tam vzadu. Stojí tam taká veľká nákladná loď. A vlastne Gibraltar cip je niekde tam. Viem, že táto pláž je v zátoke, nie sú to až také veľké vlny. Mám pocit, že aj voda je tu trošku teplejšia. A na obed si dávame takúto paelu, čo je vlastne španielské národné jedlo. Dávame si to takto na teráske s výhľadom na pláž.
Paella bola naozaj výborná. Zjedli sme ju celú. Chutilo to jak risotto s morskými plodmi, ale naozaj dobre urobené risotto a bolo to fakt výborné. Gibraltar patrí Veľkej Británii, čiže Anglicku, preto tu je hranica a treba ukazovať Európania. Stačí, že ukážu občiansky preukaz, no mimo Európskej únii treba ukazovať pas. Teraz sme na hranici, kde tu je vlastne španielská vlajka a tam vzadu je anglická vlajka. Toto tu je mák Európy a teraz sme na najjužnejšom cipe Gibraltarského poloostrova. S tým, že tá pevnina oproti je už vlastne Afrika a je vzdialená asi 13 km. Ešte tu na pobreží Gibraltaru majú takéto dielo na obranu. A okrem diela tu je ešte mešita, futbalové ihrisko. A to v pozadí je Gibraltarská skala. A presunuli sme sa ešte trošku nižšie s tým, že tam je Gibraltar, tam je vlastne Afrika na druhej strane a týmto smerom je už Atlantický oceán. Presunuli sme sa tu hlavne kvôli tomu, že sú tu krásne, veľké, piesočnaté pláže. A vyzerá to tu fakt brutálne. A to bolo za západu slnka všetko. Prestal tu fúkať vietor, preto si tu ideme užiť ešte pivečko na pláži a pomaličky spať. Dnes posledný večer, zajtra odlietáme domov. Bolo to krátke, ale už teraz to bolo dobre. Dobré ránko. Budeme sa na tejto kitesurferskej pláži, kde strašne fúka vietor, ale ešte je skoro ráno, takže nie sú to ani kitesurfery. No, idem si zabehať a pomaličky balíme a odchádzame smer letisko. Cestou na letisko ešte zastavujeme na takejto pláži. Strašne to fúka vietor. No práve toto miesto je hranica, kde sa rozdeľuje Stredozemné more a Atlantický oceán. Ešte predsa len jedna zastávka cestou na letisko a to na takejto výhľadke, kde vlastne oproti vidíme Afriku, africké Maroko. Stalo sa nám ešte cestou na letisku trošku nešťastie a to, že dostali sme na diaľnici defekt a o 2 hodiny nám odlieta lietadlo a nemáme rezervu. Volali sme do požičovne a vraj to riešia. Teraz už máme asistenčnú službu, no naša odťahovka ešte stále nikde a už tu čakáme dobrú hodinu. Takže dnešný let sa asi konať nebude. Uvidíme čo ďalej. Nakoniec to dopadlo tak, že naše auto je na odťahovke, odchádza do servisu. My čakáme na taxík. Medzičasom tu bola už aj diaľničná kontrola a teraz sú tu už aj policajti. No, je malá šanca, že stihneme lietadlo, ale tak ideme sa o to ďalej pokúšať. Taxíkom, ktorý po nás prišiel na diaľnicu, by sme to beznádejne nestihli. Preto nás vyhodil na najbližšej autobusovej zastávke. Máme nové lietadlo, večer a ideme autobusom na letisko. Nakoniec sa nám to podarilo, lietadlo pravdepodobne stihneme, už sme na letisku, odlieta nám o hodinu. Nám sa v Španielsku páčilo, ďakujeme za sliadnutie, majte sa pekne.